Ideme si zahrať hru s názvom The Boiled One. Takže toto nás bude strašiť v domčeku, prosím pekne. A dúfam, že teraz nepôjde reklama. Teraz ne. Pneme zvuk. Ach ja, reklamy. Nike 28. OK. Takže clean the mirrors. Takže môžeme ísť umyť zrkadlo. Super. Make a popcorn, take a bath. Takže toľko to môžeme rovno aj napustiť v vodu. Takže keď sa nám toto kolečko, tak vám poviem, že sa mega bojím už. Dobre, hotovo. Takže môžeme si spraviť popcorn, toto náš už je, toto čaká debilek. To po ňom hodím. A ja radšej idem sem. Takže nedá sa zapnúť telka. No. Tady seš, vole, jako. Hodím to po tebe. Chceš? Zmizol si. Oh my god. Choď preč. Choď preč, ti hovorím. Budeš sa tady za mnou. Odberám nemáme ísť. Takže make popcorn, ideme si spraviť popcorn. Ako nám za to hovorím. Poďme rýchlo sem do izby. Dobre, zabilo ma to. Takže feed the cat. Clean the mirrors, close the windows. OK, zavrieme si okienka. Musíme ísť nájsť Čiču a musíme ju... Vole. Tak umiem to. Zmizni. Už to není, dobre, môžeme zavrieť okno. Takže toto neviem čo s mačičkou. Čo je v skrini? Nič. No to je okno. Zavrieme ho. Teraz som sa posrala.
Naspäť do izby, naspäť do izby. Nie, to skryje. Tu ma nenájde. Zatiaľ sa tu pozrieme. Nezavri sa. Maka. No máme feed the cat, clean the mirrors. Čiže kde sú zrkadlá? Reklama, super. Night 30. Dobre. Čo je toto zase? Čo mám z fixed radio? Mám si zahrať na gitare. Dobre, čau. Máme napustiť Vanu. Asi, že zober rádio, ale neviem, kde je rádio. Dobre. Rádio je asi dole. Pozrieme sa tu ešte, že či tu není rádio. Toto asi nebude rádio. Tak poďme sa kúknúť dole. Možno tam bude rádio. To asi nie je rádio. Ale kde je rádio? Ja vôbec neviem. Sadkame si. Ty vole. Hoď preč. Ostane tu na stoličke. Kde som za lampou. Ja nikam nepôjdem, dokiaľ tu bude. Ty vole. No dobre, tak neviem. Sme na konci videjka, jak sa vám videjko páčilo, dajte like a neodporúčam vám túto hru, lebo je to divné s týmto tekvičakom, či kto to je. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like a vidíme sa o ďalšej časti. Ahojte.